Skupina jeho kamarátov sa zabávajú na terénnom aute v 32-hektárovom parku v strednej Kalifornii, známom ako Hollister Hills. Nachádza sa tu približne 40 kilometrov cestičiek, ktoré vyhľadávajú milovníci napätia. Spolu s dvoma kamarátmi sa chystajú na jazdu po strmom dráze zvanom Truck Hill. Trojica sa rúti s rázom, víri prach, prechádza hrbolce a jamy. V polovici kopca stráca Paul trakciu. Paul šliapol na brzdy, no jeho auto sa klže dolu. Mám vôbec brzdy? Do pekla, utečkej! Preč! Nie! Na kopci zavadil kardan o skalu a kolesá skončili v priekope. Pri náraze sa hriadel zlomil a auto stratilo náhon zadných kolín. Paul šliapol na brzdu, no jeho auto stratilo v prudkom svahu na prašnej ceste priznavosť.